Zumba je hlavne o tom, že v podstate není to také na silu, že ten človek, keď príde už na tú prvú hodinu, tak vidí v podstate, že ho to strhne, tá zábava, tá energia, ktorá tam v podstate aspoň teda na tých našich hodinách koluje. Energia tých ľudí, ktorí tam budú, ťa hneď zoberú, čiže v podstate ty nemáš ani čas nad tým rozmýšľať. Hneď, ak začne hudba, tí ľudia, ten úsmev, to nás určite stiahne všetkých. Tešíme sa na vás na Zumba Party, vždy radi prídeme k Ivanovi a k Ľudské, pretože sú temperamentní, sú to naši kamaráti a vždy tam je perfektná atmosféra, čiže tešíme sa na vás a určite túto party nezmeškajte.